Číslom 40, Valéria Marčišovská, VL Mali Bratislava. Číslom 41, Jana Majerníková, SKDA, Kalovská Poňa. Číslom 42, Linda Kučmová, Barbara Topolčan. Číslo 43, Lenka Topolčanová, Barbara Topolčany. Číslo 44, Martina Sedlárová, Búzovo, Karla Vec. Číslo 45, Ožiňa Šampalová, ďalšou v tejto kategórii číslo 46 Dominika Kováčová, Štefný Kutra. Aj spočasným publikom. Úžasné, taká kvalitná zbera sa nám páči. 47, to je Mária Bardová, Pohoda Vítec z Bratislava. A ešte jedna čtvorka tam ostáva na začiatku. 49, biele číslo. Silvia Harmečná, pár Bady Topolčany. Shining on through.
Give it all up now, yeah.